Dôvodom, prečo Ježiš prijal krst od Jána Krstiteľa, bolo naplnenie celej Božej spravodlivosti. Ježiša pokrstil Ján Krstiteľ, aby vzal na seba hriechy všetkých ľudí na svete. Ľudia sú však zmetení a nechápu, prečo Ježiša pokrstil Ján Krstiteľ. Ježišov krst Jánom Krstiteľom je tajomstvom, ktoré je v Biblii odhalené. Mnohí ľudia nerozumejú tajomstvu krstu a nesprávne chápu, prečo bol Ježiš pokrstený. Myslia si, že to bolo preto, aby dali príklad alebo ukázali skromnosť. Musíme vedieť, že Ježiš prišiel na tento svet a bol pokrstený, aby zachránil každého človeka na svete od jeho hriechov. Ježiš mohol vykonať spravodlivý skutok, keď vzal na seba hriechy sveta, keď ho pokrstil Ján Krstiteľ, keď prišiel na tento svet. Spravodlivý skutok spočíva v tom, že Ježiš na seba raz a navždy vzal všetky hriechy sveta, keď sa dal pokrstiť Jánom Krstiteľom. Ježišov krst mal naplniť všetku Božiu spravodlivosť a bol Božou vôľou, ktorá sa mu páčila. Náš Pán prišiel na tento svet, aby nás zachránil od všetkých našich hriechov. Bol pokrstený, aby raz a navždy vzal na seba všetky tvoje a moje hriechy krstom a vykrvácal za nás. Pán raz a navždy vzal na seba všetky hriechy sveta.